Ďalší finančný podvod, ďalšie rakúske čísla. Každý z nás už v nejakom podvode počul a bohužiaľ po niektorí z nás aj naleteli. Osobne som sa stretol s ľuďmi, ktorí mali rezervu 500 eur. Dôchodcovia, ktorí neboli pripravení na dôchodok a deti, ktoré mali na to, aby študovali, ale doma chýbali peniaze. Rodiny, ktorí si berú pôžičku na dovolenku, alebo rodiny, ktoré sa skladajú na pocheb. Spája ich jedno, nepoznajú svoje čísla. A práve preto som založil projekt Plánujem.sk. Plánujem.sk vzniklo z presvedčenia, že aj veci sa dajú robiť pokojnejšie. Že aj o peniazoch sa dá rozprávať jednoducho, tak, aby si tomu porozumel aj ty. Mojím cieľom je prinášať finančné vzdelávanie a byť tvojim finančným sprievodcom. Od rodinného rozpočtu, cez dôchodok, až po ochranu pred podvodmi. Čím som šiel do projektu Plánujem.sk, boli hlavne kalkulačky. Príjmová kalkulačka je kalkulačka, v ktorej zistíš, aký príjem musíš mať, aby si splnil podmienky banke, aby si dostal konkrétny úver. V inflačnej kalkulačke zistíš, koľko peňazí si prišiel vďaka inflácii. Tá najdôležitejšia investičná kalkulačka, najmä pre mladých ľudí, ktorá ti ukáže, koľko peňazí môžeš mať o pár rokov, samozrejme ak odkladaš pravidelne, respektíve pre tých, ktorí začínajú myslieť na dôchodok. Samozrejme aj rodinný rozpočet, ktorý nie je len teoretický, ale odžitý rokmi, s vysvetlivkami a návodom. To všetko na jednom mieste, je zadarmo, bez registrácie a potreby zanechať svoj e-mail. A to nie je všetko. V časti som zodpovedný, nájdeš rady, ktoré ti rodičia nepovedali, ako nebyť závislý na partnerovi a ako sa postaviť na vlastné nohy. Pri PZP a Kasku si vieš porovnať všetky ceny a stiahnuť tlačiva od výpovede až po správu o nehode. V sekcii kryptomeny nájdeš ich podstatu a zistíš, či je vôbec dobre do nich investovať. Myslím aj na cudzincov, najmä na ukrajinských občanov žijúcich na Slovensku. Vysvetľujeme, čo potrebujú pri komunikácii s bankami a s poisťovňami a odpovedáme na ich praktické otázky na našom webe. A čo je nemenej dôležité, na našej stránke máme aj právnu poradňu, kde náš kamarát Martin, právnik, odpovedá na vaše otázky, ktoré súvisia s témami, ktoré preberáš na našej stránke. A aby som nezabudol, na našej stránke sú aj krátke kvízy, aby si overil, či si všetkomu porozumel správne. Je to už len na tebe, čo ťa na našom webe naozaj zaujíma. Nie som tu na to, aby som naháňal lajky alebo predával prázdne ilúzie. Nie som tu na to, aby som vám predal nejaký predražený kurz a topil sa v peniazoch. Ako rodina máme reálny rodinný rozpočet. S financiami žijeme v praxi, či už je to zlato, financie, nehnuteľnosti, kryptomeny, ETF. Na Plánujem.sk preto neprinášam žiadnu teóriu, ale reálny rodinný život. Moje meno je Tomáš Ragulský a preto Plánujem.sk. Nájdeš nás na webe www.planujem.sk a na všetkých sociálnych sieťach. Naša misia je hovoriť o peniazoch tak, aby tomu porozumeli naozaj všetci. Teším sa, že pôjdeme touto cestou naozaj spolu, krok za krokom a vo tvojom tempe.